brácho, nesiem novinky. Viem, že sme zbalení domov, ale musíme znova vybaliť. Tak nech to stojí za to, lebo žena ma zabije. Zajtra v noci letíme na ďalšiu misiu, ty a ja. Zázo znova ide o pozorovačku. Potrebujeme informácie pre nasledujúci postup v provincii Panšír. Budeme sledovať križovatku v meste Bazarak, ktorá slúži ako hlavný zásobovací uzol Talibanu. Informácie o teréne sú úžasné. Okolie hornaté. Povstalci môžu mať svoje skryše v horách. Taliban sa presúva cez križovatku v strede mesta. Nebezpečenstvo stretu ako s civilmi, tak s talibáncami. Proste klasika. V oblasti nemáme žiadne spriateľné jednotky, zákaz použitia strelnej zbrane. Platia štandardné pravidlá nasadenia. Prevedenie misie bude štandardné. Vrtuľník nás vysadí 5 km od naplánovaného pozorovacieho stanoviska, samozrejme v noci. Potom sa prejdeme pešo po afgánskych horách, čo máme radi. Získame potrebné informácie v priebehu dňa. Keď padne noc, znova sa sťahujeme, voláme si vyzdvihnutie. Keď si dáme pozor na pohyb miestnych a nikto nás neprezradí, nemá sa čo pokaziť. Vyrážame. Rozumiem. Áno, toto je dobrý flex, spravíme pozorovacie stanovisko. Rozumiem. Zoberiem batohy, vyjdem kúsok hore. Prdele.
Tak jak to vyzerá? Je tam viac postavcov ako civilistov. Nemám z toho dobrý pocit. No, je to dôležitý bod, preto sme tu my aj oni. Navyše tu nemáme skoro žiadne krytie. Neboj sa, o nedlho ideme domov. Vieš, čo spravíš, keď prídeš domov? Neviem. Asi sa budem venovať najviac žene a svojim deťom. A ty čo? Ja neviem, ja nikoho nemám. Pojem na striptiz. A ožeriem sa. Kamo, tak to máš blbé. Stiahni sa hore, oddychni si. Keď sa nič nezmení, ideme domov. Rozumiem. Kurva, civil! Blázil, nemôžeme strieľať, je neozbrojený. Musíme ho chytiť, aby nás nevyzradil. Nevyzradil by nás, keby bol mŕtvy. Veď za ním, ja ho nadbehnem. Poď! Ostaň ležať! Lež! Ty tiež si myslíš. Hej, psa! Aj sa mu zviaže. Do zeme pozeraj. A čo teraz s ním? Neviem, máš nejaký návrh? Môžeme ho tu nehať zveri, alebo mu to ukrátiť a dokončiť Chceš misiu. Chceš ísť do basy? Nie, ale dokončili by sme misiu. Zavolaj na veliteľstvo, ohlas, čo sa stalo. Spartan, tu Bravo 01, príjem. Zatom ten skurvený šum, tá hora nám bere ešte takú signál. Pustíme ho, vylezieme na kopec. Zavoláme si odvoz. Rozumiem, ale rozjasil sám. Bež, si voľný, bež. To je na miesto klapky. Dobre, môžem? Počkaj. Počkaj, Haro ide, daj k nemu mikrofón. Nie. Od dnes. A... Ahoj, mami. Čauke. Ako to vyzerá v tom Afganistane? Našiel som si dobrého kamaráta. Very good. Very good, Freedom. Yeah, yeah. Freedom America, we love. Vyzerá tu pekne, zrovna zakvitlo mákové polička. Bohužiaľ to musíme spaliť. Čo mám hovoriť, čo mám? Máme sa tu dobre. Miestni nás majú radi. Čo ešte? A tak, zastrieľame. Povedz, že nás máš rád. Áno, poď. Mám rád, zase. Very good, mám rád. I love America. America good. Dobre. No, poďme to. Môžeme ísť na tú misiu. Poďme to. Čau. Nazdar. Mohla, to je nejaký... Civil, kurva, civil! Dovolite, pozerám. Hovorte. Ako? Tá náme. Hej.
Guantanamo ideš ty? Vylave. No do piči. Podľa mňa on bude tak Vylave zrovna tiež. Vylave. Hej, ja ti poviem, a potom chceš... No Guantanamo, no! Povieš, tak čo... Tak čo teda chceš spraviť? A zakryš to tam. A ja poviem, musíme to ohlásiť na velenie. Vysielačka nefunguje, tu ti dám, hej. No, ja ti poviem, že stále nemáme spojenie. O, čerep, ten čerep nefunguje, najmä čo. Tá kokotina vyjebaná, skurvená. To s tým telefónom asi vynecháme, že? Lebo ja nemám pri sebe nič už viacej. Čože, došiel mi kredit? Chlapci, ako sa cítite ako herci? To bude dobré behind the scenes. Lukáš, zúvni o meter vyššie. Odkiaľ zase začne? Dobre, dosť. Čo to iný meter? A bližšie, bližšie k nemu, poď. Dobre, a to teraz bude, vieš ako? Tam už nám aj ty zahrať. Prídeš takto ako od sama, hej, hore, kúkneš na ní. A povieš, Jezus do piči. Asi sa budeme venovať najviac žene a svojim deťom. A ty čo? Ja neviem, ja nikoho nemám. Pojdem na striptiz. A ožeriem sa. Tak, zajdem s tebou potom. Platí. Neviem, čo mám povedať.